Urobme si život krajší. Zelená karta. Ahojte všetci, mám tu mojich dvoch kolegov, ktorým som dala novú zelenú kartu. Maťa s Tomášom majú v najbližších dňoch, respektíve celý jeden týždeň, vyskúšať, koľko odpadu dokážu denne vyprodukovať. V práci myslím. Aký odpad vytvoriť? Mm-hmm. Napríklad, takže deň prvý, je tu pondelok a poďme sa na to pozrieť. Mala si polievku v takomto obale versus ja polievka v miske. No. A potom tu mám obed, hej, ešte som ho nedojedla. Ale musím ťa pochváliť, že kompostovateľný obal, aspoň čiže aspoň niečo, nevždy sa to ľuďom podarí. No a potom som tu ja, ktorý má nie v kompostovateľnom, ale domácom takomto, ktorý si nosím so sebou a všetci sa mi smejú, že prečo stále nosím takéto misky so sebou. No na to, aby mi mohli kdekoľvek nabrať napríklad do tohto, aby som nemusel iný dodatočný obal brať. A ja som si dala ešte aj kávu, no prepáčte. No na tej by nebolo až tak nič také zlé, až na tento plastový vrch, ktorý je hore a ktorý ja nedokážem pochopiť, že na čo si tam ľudia vlastne dávajú, lebo však zbytočný kus plastu. Martina, na čo to tam máš? Lebo sa mi to páči. No, vidíte. Tak to dáme dokopy, uvidíme, že ako sa nám to podarí zajtra a zatiaľ zlomte vás. A takto vyzerajú naše obaly po obedoch. Ja mám zase ten istý, ešte som ani nezjedla, takže počkej, kopí ten, sa to. Ten istý jednorazový po včerajšku? Podobný, čiže ďalší. A Tomáš opäť v tom istom. A ja nemám nič, pretože ja som bola na obede normálne v reštaurácii, takže dnes som nevytvorila žiaden odpad. No teda, radšej nebude jesť ako odpad tvoriť. Piatok a zasa opäť mám v rukách už umytú svoju dózu, v ktorej som mala aj obed. A môj obed je tuto na spodku, ešte som ho nezjedla. Ostatné obaly sú z predošlých dní. Jeden obal chýba, lebo jeden deň bol tak na obed normálne, klasicky v reštaurácii. Plus, toto je od polievky, ktorú som ja nejedla, ale niekto mi to tu prihodil, len aby ste teda videli, že naozaj ten odpad sa tvorí a keď si vezmete každý deň polievku aj takéto jedlo, tak toho odpadu je veľa. No, musím ťa pochváliť, ale že aj napriek tomu, že to je vlastne v obaloch, tak vidíme, že sa naši predajcovia už učia, pretože väčšina z nich až na jeden, možno dva sú kompostovateľné obaly. Tak ako tento, aj keď to vyzerá, že to je z plastu, tak toto je komplet kompostovateľná záležitosť. Tom som mal, tuším, v útorok polievočku, ktorú keď hodíte do kompostu, tak sa to pekne krásne rozloží a môže to slúžiť opäť vašej záhradke. Viki, no čo, spokojná? Blahoželám. Martina s Tomášom si to vyskúšali. Vyskúšali si, ako to vyzerá, ak jeden celý týždeň sa napríklad stravuje takto a druhý týždeň takto. Pokojne si to môžete vyskúšať aj vy v práci porovnať. Možno ten komín bude ešte vyšší, pretože nie sú tu raňajky, ani žiadna večera, ani žiadna kávička, ktorú si často asi berieme v pohároch. Tak ak takéto niečo robíte aj vy, napíšte mi na ekozavinac.jemne.sk a môžeme sa vzájomne porozprávať o tom, čo je ekologickejšie a najmä prečo. Rádio Jemné. Viac hudby a menej slov.